Trikrát máme v Českej republike. Môžem povedať, že opätovne. Má to gigantickú batériu na to, že je to SUV. Musí trošku zapierať, lebo máme tu výkon 360 kW, čo je skutočne akože tie vozidlá sa nemajú jazdiť ekonomicky. Pri 360 sekúnd. Čo sa týka maximálnej rýchlosti, tu je obmedzená na 200 km za hodinu. Máme tu maximálny točivý moment 720 Nm. Toto vozidlo je edge carpetom, ale podvozok sa vie dvíhať a spúšťať 10 cm, 100 mm, čiže znova máme tú funkciu Easy Entry, Easy Exit. Spomínal som, každé jedno vozidlo disponuje aj nahrávanie jazdy. Nielen nahrávanie jazdy z pohľadu toho, že vám nahráva, čo sa deje pred autom. Môžete si podľa legislatívy to nahrávanie samozrejme aj nastavenia upravovať. Česká koruna za posledný pol roka silno oslabila. Čiže VLTP dojazd z mesta 735, zrýchlenia, podvozok, to som už vlastne spomínal. A tak ďalej, sú tam vyspelé systémy, ktoré to hneď rozpoznávajú. Vás to vozidlo normálne, že výzve na to, že dajte si skutočne tú predstavu. Máte tam revíziu, málo kto si doma dáva robiť revíziu, že by mohla zhoriť a to viem, že sa stalo dokonca niektorých servisov, že tam bola nejaká smietka, jeden deň to nabíjali cez klasickú 220 a potom samozrejme sa zabúnila, začiernila a on môže keď dojsť aj požiadať, čiže vôbec aj odporúča boja. Rozdiel medzi verziou RE a ERE. Vlastne to RE-čko nemôže vlastne výkon spalovacieho motora vôbec nevyužívate na pohon. On slúži čisto ako generátor. Preto hovorím, že kedysi sme si robili srandu, že niekto natiaľ využívať aj dobytie, plus tam máte 56 litrovú nádrž, ktorá v spolupráci s tou batériou pri vojne, môžete aj nejaké také natielo, veľa ľudí sa, dobre, keď nemáme ešte otázky a niekoho nenapadá, ja tak poviem, že veľa ľudí sa pýta napríklad na dátovú bezpečnosť. Niektorí novinári rovno vypínali, viete tam vypnúť, že are the cars successful on the Chinese market? Here's the microphone. Thanks for your question. So for Voya, you can tell technology, the PHEV, we call it super heavy, which means the engine and the motor can generate support to gain strategy. We can fulfill all the customers' needs and be differentiated in the market.
tisíce, českých pomerov musíte povedať. Na 5 turbo benzínový agregát v tom vozidle vychádza 139 900 eur vrátane DPH a 3 600 000 korún českých vrátane DPH. Bohužiaľ, tu mám po svetlometlmi, dokonca v niektorých krajinách zatiaľ tá začína na schvaľovanie, natáčanie zadnej nápravy 10,6 stupňa. Nastavenie podvozku plus minus 150. Funkcie máme až 3 diferenciály, čiže máme predný diferenciál, zadný diferenciál a medzinápravový v elektrickej verzii 3410 pohotovostné hmotnosti. Určite vám to dozval followerov, lebo tí ľudia si to auto fotia rovno na ulici. To máte takisto, ak by ste išli zase s nejakým super športom, ktorý vám prejde po ulici, takisto si vám fotia. A to mám aj nejaké také... Zloženie, chemické zloženie, chemiko. To dám jeden, ale nie,